Dúfame, že ste strávili príjemný víkend. Dobrý večer. Scenár dnešných aktualít bol ako každý deň napísaný o 18. hodine. Úplne sa však zmenil po prejave ministra medzinárodného. Zo štúdia aktualít vám želám príjemný dobrý večer. Dnešných 10 spravodajských minút začíname najdôležitejšími informáciami zo zahraničia. Dobrý večer. Minútou ticha si uctili poslanci na úvod dnešného rokovacieho dňa 5. spoločnej schôdze snemovní Federálneho zhromaždenia pamiatku zosnulého člena predsedníctva Federálneho zhromaždenia Alexandra Dubčeka. Dobrý večer. V Bratislave sa dnes zišla na 26. schôdzi vláda Slovenskej republiky. Schválila na nej návrh dohody medzi vládou Slovenskej republiky a vládou Českej republiky o princípoch a spôsoboch plnenia zmluvy o konvenčných ozbrojených silách v Európe. Želám vám príjemný sviatočný večer. Od dnešného dňa začíname vysielať spravodajskú reláciu s novou zvučkou a pod novým názvom Aktuality, pri ktorých sa od zajtrajšieho dňa budeme pravidelne stretávať o 19:30 minúte na programe STV1. O polnoci posledného dňa roka sme privítali nielen nový rok 1993, ale najmä dejinnú udalosť, vznik samostatnej Slovenskej republiky. Priblížime si teda tieto slávnostné chvíle. Ženevské rozhovory o Bosne a Hercegovine dnes pokračovali dvojstrannými stretnutiami. Američania opäť bombardovali na juhu iracké radarové zariadenie. Voľby do orgánov samosprávy obcí bez problémov. Aktuálne problémy detských domovov. Želám vám príjemný nedeľnejší večer. Prvé vydanie aktualít začíname informáciami zo zahraničia. Renomovaný záhrebský denník Viesnik v dnešnom vydaní schvaľuje ofenzívu proti srbským postaveniam v zázemí Zadaru. Podľa neho rozhodný, bleskovo uskutočnený krok chorvátskej armády za pár hodín vyriešil to, čo politika a diplomacia nedokázala dosiahnuť za rok. Odvtedy, čo ešte v roku 1991 žandári a bývalá juhoslovanská armáda obsadili toto územie, svet síce tragédiu chorvátskeho ľudu ľutoval, ale nič konkrétne proti nej nepodnikol. Želám vám dobrý deň. Výroky, ktoré mi prisudzuje Česká tlačová kancelária o mojom údajnom potvrdení žiadosti Slovenska o 10 miliardovú pôžičku zo strany Českej republiky na tlačovej besede v Davose som nepovedal. Na štvorňovú návštevu Slovenskej republiky pricestoval šéf čínskej diplomacie. Prezident republiky Michal Kováč skončil návštevu východného Slovenska. Bezpečnostná rada OSN prijala 3 rezolúcie týkajúce sa jednotiek UNPROFOR v bývalej Jugoslávii.
Šéf nemeckej diplomácie Klaus Kinkel vyzval Turecko na skončenie operácií v severnom Iraku. V Banskej Bystrici sa začal snem Združenia robotníkov Slovenska. Vážení diváci, chceme vás upozorniť, že všetky dnešné informácie v televíznych novinách sú pravdivé a ani jedna nie je 1. aprílový žart. Želáme vám pekný aprílový večer. Zo štúdia televíznych novín vám želáme dobrý večer. Veľkonočné sviatky patria u kresťanských národov na celom svete k najvýznamnejším udalostiam roka. Veľká noc znamená pre kresťanov prechod z otroctva hriechu do krajiny kráľovstva Božieho. Kristus preliatou krvou vykúpil ľudstvo a predurčil ho na večné spasenie. Na úvod dnešných televíznych novín vás preto pozývame na námestie svätého Petra vo Vatikáne. Dobrý večer, želám vám príjemné sledovanie našej relácie. Predseda vlády Ruskej federácie Viktor Černomyrdin dnes popoludní skončil oficiálnu návštevu Slovenskej republiky. Dobrý večer pri poslednom vydaní našej relácie v tomto týždni. Vítajte opäť s nami v spravodajskom štúdiu. Trnava dnes získala certifikát krajského mesta. Rusko-čečenské rokovania o urovnaní krízy náhle prerušili. Explózia auta v Bratislave. Miloš Zeman sa dnes poklonil pamiatke padlých partizánov na Jankovom vršku. Predseda vlády Vladimír Mečiar dnes odovzdal certifikát krajského mesta Trnave. Na slávnostnom akte bol prítomný predseda Národnej rady Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, podpredsedníčka vlády Katarína Tótová a ministri vlády. Po 4 rokoch príprav, diskusí a viacerých verzií má Národná rada Slovenskej republiky od dnes nový Hovorca ruského prezidenta Sergej Jastržemský dnes oznámil, že Alexandra Lebedia, ktorého včera Boris Jelcin odvolal z postu tajomníka Rady bezpečnosti Ruskej federácie, čoskoro pozbavia aj funkcie splnomocnenca pre Čečensko. Želáme vám pekný večer, dnes naozaj magický a výnimočný, zasvetený Lucii a umocnený piatkovou 13. Ak vydržíte s nami do konca aktualít, pripomenieme vám, na čo by ste ešte dnes večer nemali zabudnúť. Želáme vám dobrý večer. Dobrý večer, pripravené sú noviny STV. Želáme vám dobrý večer. Čína patrí medzi krajiny s obrovským obchodným potenciálom a veľkými možnosťami. Presvedčil sa o tom aj minister zahraničných vecí Pavol Hamžík počas trojdňovej oficiálnej návštevy tejto krajiny a Hongkongu. Letecké útoky NATO na Belehrad a okolie si vyžiadajú.
Pre tragickú haváriu slovenskej vládnej delegácie, pri ktorej zahynuli 2 ľudia, prerušil premiér Dzurinda oficiálnu návštevu v Juhoslávii. Bývalí manažéri dnes už skrachovanej Slovenskej kreditnej banky čelia obvineniu za trestný čin úverového podvodu. USA, Kanada a Izrael vyslali na medzinárodnú konferenciu OSN o rasizme v Južnej Afrike delegácie menšieho významu. Dobrý večer. Na ceste z Belehradu do Nového Sadu narazil do kolóny slovenskej vládnej delegácie, vedenej premiérom Mikulášom Dzurindom, automobil, ktorý spôsobil hromadnú zrážku. Polícia zadržala 3 prokurátorov. Vyšetrovateľ ich obvinil z podplácania a z prijímania úplatku. Po streľbe vylúčeného študenta na gymnáziu v Nemecku ostalo 18 obetí. Ukrajina si spomína na černobylskú haváriu, ktorá si vyžiadala 10 000 obetí. Majiteľ zlatníctva vo Veľkom Mederi pri ochrane svojho obchodu zabil 2 lupičov. Dobrý večer, sme radi, že ste si aj dnes našli čas na noviny STV. Vítajte. 3 prokurátorov z Košíc a z Humenného spolu s ďalšími 2 ľuďmi dnes zadržala polícia. Podľa košického vyšetrovateľa sa dopustili trestného činu podplácania. Dobrý večer. Dnešnou hlavnou témou Novín Plus sú prvé oficiálne výsledky tohtoročnej úrody, výpadok v poľnohospodárskej produkcii a jeho vplyv na ceny potravín. Na úvod sme pripravili krátky prehľad aktuálnych udalostí. Dobrý deň. Dobrý večer. Pozývam vás sledovať mimoriadne spravodajstvo, ktoré sme pripravili v súvislosti s teroristickými útokmi na Spojené štáty americké. Je 19:30, sledujete správy Slovenskej televízie. Zvýšenie dôchodkov je ohrozené na úloha prijatie euroústavy. Dobrý večer. Februárové zvýšenie dôchodkov Dobrý večer. Pápežov stav je stále veľmi vážny, má vysoké horúčky. Také je oficiálne písomné stanovisko vatikánskych úradov, ktoré zverejnili pred 10 minútami. Pápež je mŕtvy. Zomrel včera o 21:37 minúte. Milióny ľudí na celom svete sa za ňo modlili celú noc. Dnes v modlitbách pokračovali.
Dobrý večer, sledujete správy Slovenskej televízie. Pekný večer z nového spravodajského štúdia. Na oslave narodenín člena podsvetia boli aj policajti. Už prišli o prácu. Ďalší vesmírny turista je ním 60-ročný Američan. Kedy vytriezviete? Zistiť to môžete aj cez SMS-ku. Minister vnútra Vladimír Pálko popoludní odvolal V známom čase vám prinášame správy Slovenskej televízie. Želáme vám dobrý večer. Vojna extrémistom. V Nitre prepadli dievča, polícia avizuje tvrdé opatrenia. Vráťte peniaze. Spor medzi ministrom Harabinom a ex-ministrom Lipšicom. Ramzes II sa sťahoval, faraónovú sochu ohrozoval smog. V Nitre sa dnes ráno odohral ďalší extrémistický útok, pravdepodobne aj s národnostným potónom. Dvaja mladí, vyholení muži v kožených bundách prepadli 23-ročnú vysokoškoláčku. Príjemný dobrý večer, začínajú sa prvé správy. Dodávateľia pre automobilku Kia nedostanú sľúbenú štátnu pomoc. Dobrý večer, sledujete mimoriadne správy. Vítajte. Dve témy. Parlamentné voľby a veľký požiar chemikálií v objekte bratislavskej Matadorky. Začneme požiarom. Už sme vás... Pekný večer. Je 10. september a s ním správy STV v novom štúdiu. Dobrý večer a vítajte pri sledovaní. Neoficiálne rokovanie s DSS-kami. Mikuláš Dzurinda obvinil Roberta Fica z kupčenia. Zdravotné zúčtovanie by mali robiť poisťovne. S nápadom prišla Národná banka. Návrat expremiéra Šarifa do Pakistanu. Po exile ho opäť deportovali. Dobrý večer vám želáme z Mlynskej doliny. Začínajú sa správy STV. William Turský končí vo funkcii. Nový minister už nebude z SNS. Slovensko vyplo skener. Ukrajina obnovila premávku nákladných vlakov. Tvrdý alkohol bude drahší. Ceny vína ostanú nezmenené. William Turský končí vo funkcii ministra životného prostredia. Návrh na jeho odvolanie podá premiér zajtra prezidentovi. Tretia adventná nedeľa, pre kresťanov obdobie duchovnej obnovy. Skúška je pre Slovenskú katolícku cirkev. Vítajte pri správach. Robert Bezák prehovoril, podľa konferencie biskupov by sa mal ospravedlniť pápežovi. Známe sú ďalšie detaily masakry v USA a televízie stiahli z vysielania akčné filmy. Vlaky sú najbezpečnejší spôsob pozemnej dopravy, naše rýchliky však často meškajú. Zhoda o rozpočte neustáva ani po jeho schválení.
Dobrý večer z nového štúdia. Asi tušíte, presnejšie vidíte, čo bolo sľubované prekvapenie. Dianie doma a vo svete očami redaktorov RTVS od dnes vo formáte 16:9 a v novom vizuáli. Vítajte. Po stretnutí s lídrami opozície prezident dotočil o vymenovaní či nevymenovaní Jozefa Čentéša za generálneho prokurátora rozhodne skôr ako ústavný súd vyniesie verdikt o jeho sťažnosti. Stále však nepovedal kedy. Detaily financovania Trnavskej arcidiecézy sa zamotávajú. Arcibiskup Robert Bezák mal vedieť, aký pôvod majú peniaze z USA. Amerika diskutuje o zákaze útočných strelných zbraní. Demokrati chcú zákon, ktorý zníži počet masakrov. Rozhodnutie o vymenovaní Jozefa Čentéša za generálneho prokurátora sa blíži. Prezident Ivan Gašparovič Paríž už žije futbalom. Pred začiatkom európskeho šampionátu sa prihlási Marek Marušiak. Dobrý večer pri správach RTVS. Vojenské lietadlá Spartan tento rok na Slovensko nepriletia. Podľa ministerstva obrany, ktoré 2 stroje objednalo, je za meškaným problém u dodávateľa. Ministerstvo práce pripravuje novelu zákona. Chce zvýšiť príspevky pre opatrovateľov zo súčasných vyše 220 na takmer 248 eur. Zákon by sa mal zmeniť od januára 2017. Rusko chce aj so svojimi spojencami vybudovať vlastnú protivzdušnú obranu. Podľa analytikov ide o reakciu na protiraketový štít NATO. Dodávka prvého vojenského lietadla Spartan sa odkladá. Ministerstvo obrany potvrdilo, že problém je u dodávateľa. Rezort objednal 2 tieto stroje. Ministerstvo tvrdí, že u dodávateľa pre omeškanie dohodlo zľavu. O akú sumu ide, povedať nechce. Pôvodná cena je pritom známa. Kritik zvnútra Smeru je na odchode zo strany. A tiež Česi a Slováci si spoločne budú pripomínať vznik Československa. Detaily v správach RTVS. Dobrý večer. V oblasti európskej politiky kandidátov voči sebe sa postavia Hillary Clintonová a Donald Trump. Česko a Slovensko si chcú byť stále bližšie. V dopravných spojeniach, ochrane vzdušného priestoru aj v ďalších oblastiach. Na spoločnom rokovaní vlád oboch krajín v Bratislave premiéri opäť odmietli povinné kvóty na utečencov. Robert Fico a Bohuslav Sobotka tiež potvrdili, že ich krajiny budú bojovať proti diskriminácii Slovákov a Čechov v Británii po Brexite. Je 12 hodín, vítajte pri správach. Vláda má dnes na stole zrušenie PPP projektu na výstavbu novej univerzitnej nemocnice Bratislava. Pri súčasných podmienkach sa podľa ministra zdravotníctva Tomáša Druckera nedá stavať. Už viac ako rok ministerstvo má aj súťažný dialóg s uchádzačmi. Želáme vám dobré ráno, vysielame prvú spravodajskú reláciu dňa. Stovky zdravotných sestier sa zrejme vrátia do práce. Dnes si ale chcú vyrokovať lepšie pracovné podmienky, ako mali pred odchodom. Počet obetí zemetrasenia na Tajvane rastie. Záchranárom sa podarilo v troskách nájsť živého muža. Jubilejný 50. ročník Super Bowlu ovládol tým z Coloreda pred viac ako 70 000 divákmi priamo na štadióne a miliónmi pred televíznymi obrazovkami porazil favorizovaný tým Caroliny. Viac ako 500 zdravotných sestier, ktoré podali výpovede a odišli z nemocníc v Žiline a Prešove, Ak by boli parlamentné voľby na konci januára, podľa prieskumu agentúry Median.sk by ich vyhrala strana Smer SD zo
Intenzívne búrky dvíhajú hladiny riek, najrýchlejšie stúpa Dunaj v Bratislave. Pozrieme sa aj do ďalších regiónov, kde už voda zalieva cesty a pivnice. Vítajte pri správach. V Bratislave vyhlásili prvý stupeň povodňovej aktivity a Dunaj stále stúpa. Dodávatelia zdravotníckych pomôcok hrozia, že predlhy nemocníc odídu zo slovenského trhu. Menšie stredné školy by sa mohli spojiť a fungovať spolu. Intenzívny dážď a búrky zvyšujú hladiny riek. Aktuálne je prvý stupeň povodňovej aktivity vyhlásený v Bratislave a Devínskej Novej Vsi. Podľa vodohospodárov z nemeckého a rakúskeho úseku Dunaja zrejme dosiahne aj druhý stupeň. No a podobne je na tom aj rieka Morava. Dobrý deň, sledujete správy. Spojené štáty zaútočili na Sýriu. Na leteckú základňu vypálili z bojových lodí v Stredomorí. Vyšetrovatelia atentátu na premiéra začali pracovať aj s verziou, že strelec mohol mať komplicov. Polícia zvýšila bezpečnostné opatrenia. Monitoruje obchodné centrá, inštitúcie, bydliská politikov, nemocnice, školy aj médiá. Iránsky prezident a šéf diplomacie zahynuli pri páde vrtuľníka. Dobré ráno. Začali sa správy RTVS. Vitajte pri ich sledovaní. Prognóza zdravotného stavu premiéra Roberta Fica je opäť o niečo povzbudivejšia. Stále však zostáva na jednotke intenzívnej starostlivosti v Rooseveltovej nemocnici v Banskej Bystrici. Štátna všeobecná zdravotná poisťovňa očakáva v tomto roku rekordnú stratu. Dobrý deň, sledujete správy RTVS. Viac ako 100 profesionálnych a dobrovoľných hasičov pokračovalo v noci s hasením a monitorovaním ničivého požiaru v Banskej Štiavnici. Vypukol včera predpoludním. Škody zatiaľ vyčíslené nie sú, no pôjde o milióny eur. Ministerstvo práce chce zakročiť proti tzv. Fiktívnym živnostníkom. Pre firmy sú lacnejší, keďže za nich nemusia platiť štátu dane a odvody. Dobrý večer. Premiér viní matku Michala Šimečku s podvodou. Ten hovorí o nechutnom útoku na rodinu. Rekordná fluktuácia na trhu práce. Ľudia odchádzajú zo zamestnania aj bez nového miesta. Problémy na letiskách v Berlíne, Bruseli a Londýne. Pre kybernetický útok rušili lety. Peniaze, ktoré mohli ísť na valorizáciu platov policajtov a hasičov, sa podľa podpredsedu KDH Viliama Karasa spália v kotloch v podobe energodotácií. Povedal to v diskusnej relácii Sobotné dialógy. Minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok s kritikou nesúhlasí. Ako predseda koaličnej strany pripomenul, že plní sľub, aby ľudia za energie neplatili viac. Sú tu správy slovenskej televízie a s nimi aktuálne informácie. Sme radi, že ste s nami.
Výsluchom 4 svedkov dnes pokračuje pojednávanie s atentátnikom Jurajom Cintulom. Ten vlani postrelil premiéra Roberta Fica. Obžalovaný je z obzvlášť závažného trestného zločinu teroristického útoku. Viac informácií poskytla priamo zo súdu. Žiadosť o okamžité prímerie v pásme Gazy Spojené štáty v Bezpečnostnej rade OSN vetovali. Donald Trump na konci návštevy v Spojenom kráľovstve vyhlásil, že je sklamaný z ruského prezidenta Vladimíra Putina. Parlament začal rokovať o školských zákonoch. Konsolidačné opatrenia prediskutoval finančný výbor. Dobré ráno, začali sa správy. Vitajte pri ich sledovaní. Izrael začal novú vlnu útokov na juhu Libanonu. Podľa Tel Avivu Riaditeľ Slovenskej informačnej služby Pavol Gašpar by mal byť podľa podpredsedu KDH Viliama Karasa odvolaný. Povedal to v diskusnej relácii Sobotné dialógy. Dobrý večer, sledujete mimoriadne správy. Prezident Spojených štátov amerických Joe Biden odstúpil z opätovnej kandidatúry na post šéfa. Začína sa relácia Svet 24. Dobrý deň. Muž, ktorý môže stáť za prezradením utajovaných dokumentov Ministerstva obrany a spravodajských služieb USA, má meno Jack Teixeira, 21-ročný príslušník spravodajského oddelenia Massachusettskej leteckej národnej gardy. Šesťkrát americké veto, 6-krát zamietnuté prímerie v pásme Gazy. Medzi tým pribúdajú obete, rozširujú sa osady a mier je stále v nedohľadne. Slúbili, že budú rešpektovať práva ľudí. Talibán miesto toho už zakazuje aj internet a knihy, ktoré napísali ženy. A to aj o bezpečnosti pri práci. Keď v Amerike stiahnu z obrazovky komika, ozve sa hneď celá stand-up armáda. Moderátori nočných show bránia Kimmela a útočia na cenzúru. Sa mení rýchlejšie, než stíhame listovať kalendár. Každý deň prináša nové príbehy, ktoré stoja za pozornosť. A práve tie vám ponúkame v dnešnom vydaní Sveta 24. Dobrý deň. Začíname aktualitou. 3 ruské stíhačky MiG narušili estónsky vzdušný priestor a zotrvali v ňom 12 minút, informovala estónska vláda. Opäť sme tu pre vás so správami a komentármi slovenskej televízie. Dobrý večer. Národná rada bude o zúžení poslaneckej imunity rozhodovať až v októbri. Plán amerického pastora spáliť islamskú svätú knihu Korán pobúril svet. Hlasovanie o zúžení imunity poslancov a sudcov sa presúva na október. Na schválenie zákona chýbali v parlamente opoziční poslanci. Príčinou je včerajší incident Igora Matoviča s Robertom Kaliňákom. Robert Fico vyzval koalíciu na rokovanie. Dobrý večer. Takzvaný protischránkový zákon, ktorý má znížiť priestor pre korupciu a prieskum vzťahu občanov k Európskej únii a NATO. To sú dnes naše hlavné témy. Vítajte pri správach a komentároch. Poslanci podporili protischránkový zákon v druhom čítaní. Má zaviesť register pre firmy, ktoré sa budú uchádzať o štátnu zákazku a znížiť tak priestor pre korupciu. Európsku úniu podporuje 52% Slovákov, teda o 16% menej ako v roku 2010. Vyplýva to z prieskumu agentúry Focus pre Globsec Policy Institute. Parlamentný výbor pre nezlúčiteľnosť funkcií zastavil konania voči ministrovi vnútra Robertovi Kaliňákovi.
Takmer 700 zamestnancov podpolianskych strojární štrajkuje, chcú vyššie platy. Zatiaľ sa s vedením podniku nedohodli. Slovensko čelí úniku mozgov. Najviac mladých ľudí odchádzajúcich do zahraničia za prácou je medzi absolventmi lekárskych a technických fakult. Sýrsky prezident Bašar Asad tvrdí, že na mierových rozhovoroch o Sýrii je ochotný rokovať o všetkom. Tému rozoberieme o chvíľu podrobnejšie. Vysielame komentované spravodajstvo, želáme vám dobrý večer. Takmer 700 z 800 zamestnancov podpolianskych strojární vstúpilo ráno do ostrého štrajku. Žiadajú vyššie platy o 7%. Desiatky kilometrov novovybudovaných ciest, železničných tratí, ale aj inovácie v stovkách podnikov priniesla Slovensku Európska únia. 19 rokov členstva v únii, to je téma prvomájového vydania Správa komentárov. Vitajte. O ceste do únie, ale aj budúcnosti Slovenska v európskych štruktúrach budeme hovoriť s vedúcim zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. Vo vláde končí ďalší minister. Rastislav Káčer požiadal prezidentku o odobratie poverenia. Poverený premiér čelí kritike od svojich politických kolegov, ale aj oponentov. Viaceré strany chcú úradnícku vládu. Prezidentka Zuzana Čaputová je v Londýne na korunovácii kráľa Karola III. Domácu politickú situáciu bude riešiť i hneď po návrate. Pripravené sú správy a komentáre. Vitajte. Predstavy povereného premiéra o udržaní stabilnej vlády nevychádzajú. Po Samuelovi Vlčanovi požiadal prezidentku o odobratie poverenia aj minister zahraničných vecí Rastislav Káčer. Podľa opozície je jediným riešením úradnícka vláda a letný termín volieb. Prezidentku vyzýva, aby konala. Sudcovia by mali dostať odbery pri dovršení 50 aj 60 rokov. Opozícia namieta, že už teraz majú sudcovia výrazné benefity. Koalícia sa dohodla na zmrazení poslaneckých platov i paušálnych náhrad. Dobrý večer, vítajte pri sledovaní komentárov dňa. Minister spravodlivosti Boris Susko navrhuje extra peniaze pre sudcov. Tí by dostávali odmenu pri životných jubileách. Opozícia návrh kritizuje a považuje ho za neprípustný najmä v čase konsolidácie. Želám vám príjemný večer pri sledovaní našej relácie. Dnes sa pozrieme, aká je situácia v súkromných rádiách, zablahoželáme Jozefom, ale aj jubilantovi Vladovi Müllerovi a uvidíte rekonštrukciu. Dobrý podvečer. Aj dnes sme pripravili regionálne televízne noviny. Vitajte. Dobrý večer, pripravené sú regionálne televízne noviny. Obyvatelia Horných Orešian sa boja o zdravie aj prírodu. Výstavbu spaľovne odpadu odmietajú. Samospráva Hronského Beňadiku márne hľadá obecného lekára. Miestni musia za doktormi cestovať. Najznámejšia slovenská medovnikárka zostrojila 30-kilogramový unikát sladký šarišský kroj. Aj slovenské regióny sa dnes ponorili do spomienok. Štátnym smútkom sme sa lúčili so zosnulým bývalým prezidentom Václavom Havlom. Zo spravodajského štúdia vám želáme pekný večer. Začína sa regionálny denník. Vitajte. V Trnave dnes začali búrať problémovú bytovku na Koburgovej. Hlavným dôvodom bol posudok statika. Študentské spojenie jazdia tak, ako by mali. Železnice slúbili, že vlaky posilnia, no nestalo sa tak. Po
vzore svetových parkov u nás štartuje Tatranská dobrovoľnícka služba. Prví nadšenci sa v Tatrách objavia v júni. Začal sa 34. ročník Flóry. Na medzinárodný veľtrh kvetín zavítalo do Inchedy takmer 200 vystavovateľov. Problémovú bytovku na Koburgovej ulici v Trnave dnes začali búrať. Z 32 bytov tu len v 7 ľudia bývali legálne. Podľa radnice bol hlavným dôvodom búrania stavby posudok statika. Vítajte pri sledovaní správ RTV z regiónov. Úvod pracovného týždňa je bohatý na horúce témy. Plavba na Dunaji bude od 18. hodiny zakázaná. Hladina našej najväčšej rieky aj naďalej stúpa. Záplavy v Českej republike dnes narobili problémy aj na železniciach. Niektoré vlaky meškajú až 280 minút. Integrovaná doprava v Bratislave zatiaľ bez väčšieho záujmu verejnosti. Podľa prevádzkovateľa za to môžu blížiace sa prázdniny. Tok rieky Morava dnes ráno na stanici v Devínskej Novej Vsi dosiahol druhý povodňový stupeň. Rovnako druhý stupeň má už aj hladina Dunaja. Iba pred pol hodinou na stanici Bratislava namerali viac ako 780 cm. Štúdia posúdenia vplyvov na životné prostredie pri malej vodnej elektrárni Hronský Beňadik bola podľa súdu v rozpore so zákonom. Viac o probléme v dnešných správach z regiónov. Vitajte pri ich sledovaní. Handlová príde po vyše polstoročí o gymnázium. Obyvatelia nesúhlasia a zbierajú proti zrušeniu podpisy. Žilinskí poslanci navýšili rozpočet pre mestskú políciu. Môžu za to rekreačné poukazy aj vyplatenie odstupného a odchodného pre bývalého náčelníka. Požiar fabriky v Ľubovnianskych kúpeľoch, ktorá zamestnáva asi 50 ľudí, spôsobil škody za viac ako 300 000 eur. Krajský súd v Banskej Bystrici dal stopku ďalšej malej vodnej elektrárni na Hrone. Ten rozhodol, že posúdenie vplyvov malej vodnej elektrárne Hronský Beňadik prebehlo v rozpore so zákonom. Košická univerzitná nemocnica nemá funkčný mamograf. Nový pribudne zrejme v júni. Pacientom sa tak v Košiciach predĺži doba čakania na vyšetrenie. Aj tejto téme sa budeme venovať v správach z regiónov. Vítajte. Oprava Prešovského zimného štadióna sa komplikuje. Stavebná firma musí prepracovať projekt. Pri Nedožeroch v Brezanoch komplikuje dopravu prepadnutá cesta. Vodárne totiž stavajú kanalizáciu. Rezort životného prostredia preveruje okresné úrady, ktoré nezakázali ťažbu v chránených vtáčich územiach. Dramaticky v nich klesá počet hluchania hôrneho. Do Bratislavy prišli desiatky poľnohospodárskych vozidiel. Farmári sa zajtra stretnú s premiérom a ministrami. Počas spokojných protestov sa budú poľnohospodári, lesníci a geodeti zdržiavať na 11 miestach hlavného mesta. Čoraz viac miest a obcí necháva rozhodovať o použití častí z rozpočtu svojich obyvateľov. Takzvaný participatívny rozpočet už prijali aj vo Svidníku či Veľkom Šariši. Viac sa dozviete v dnešných správach z regiónov. Príjemný podvečer. Vlci zaútočili na muflóny. Na farme pri Kokave nad Rimavicou strhli 4 samice. Psie útulky na východnom Slovensku hlásia plný stav. Dôvodom je podľa nich nedostatočná kastrácia i povinné čipovanie. Hrad Kapušany pri Prešove po 6 rokoch nedostane od štátu peniaze na obnovu. Dôvodom je formálna chyba pracovníka obecného úradu.
Participatívny rozpočet prichádza už aj na východ Slovenska. Samospráva vyčlení časť peňazí z rozpočtu a o ich použití rozhodnú samotní obyvatelia. Doteraz sa ako o najvýchodnejšom meste, kde to funguje, hovorilo o Rožňave. Po mestách ako Trnava či Banská Bystrica sa ho však rozhodli zaviesť vo Svidníku či Veľkom Šáriši. Po bleskovej povodni zaplavila voda niektoré obce. Stúpa aj hladina Dunaja. Zasadal krízový štáb. Buďte informovaní vďaka nám. Dobrý večer. Východné Slovensko čakajú v najbližších rokoch ekonomické a hospodárske zmeny. Žilinská automobilka vyrobila 5 milión auto. Objednal si ho slovenský zákazník. Levoča hostila mimoriadne inteligentné deti. 60 žiakov si zmeralo sily v logickom myslení. Dolné Kočkovce pri Púchove zasiahla blesková povodeň. Vodu z polí nestačil tamojší potok odvádzať a vylial sa do obce. Pre zatopené cesty sa ľudia nemohli dostať do svojich príbytkov. Počas pojednávania so strelcom Jurajom Cintulom vypovedali členovia ochránky aj redaktorka prievidskej televízie. Pri obci Dačov Lom strelec mieril na auto s 2 cestujúcimi, jedného zranilo sklo z okna. Moderné vybavenie a rekonštrukcia operačnej sály v kardiocentre prináša presnejšiu a bezpečnejšiu diagnostiku. Výpoveďami 4 svedkov pokračovalo na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici pojednávanie s Jurajom Cintulom. Vláni podľa obžaloby strieľal na premiéra Roberta Fica. Udalosti opísali členovia ochránky aj redaktorka regionálnej televízie, ktorá to zachytila na kameru. Popísali streľbu aj to, čo sa dialo na námestí v Handlovej tesne po nej. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Híreink elején címmondatok a tartalomból. Nem lesz teljes a kamionstop, a másodosztályú utakon készül az útlista. Átmeneti fedél juthat a kóborállatoknak, ősztől újul a jogszabály. Ma beköszöntött a meteorológiai nyár, a strandok is készülnek a rohamra. Komoly előrelépéseket hozhat az állatvédelem terén az állategészségügyi törvény most elkészült módosítása, amely várhatóan ősszel kerül a törvényhozás elé. Jó napot kívánok! Címmondatok keddi hírösszefoglalónk tartalmából. Ingyenes tanácsadás mezőgazdászoknak, Dél-Szlovákiában is sikeres a falugazdász program. Jégkorong világbajnokság Kassán. Extra bevételre számíthatnak a vendégházak és szállodák. Emlékezés és emlékeztetés egy pusztító légi csata helyszínén. Szlovákia munkaképes lakosságának mindössze 2%-a dolgozik a mezőgazdaságban. Ezt a bonyolult adminisztráció, a folyamatosan változó törvények és a földhasználati viszonyok is befolyásolják. A Dél-Szlovákiában beindított falugazdász program most ingyenes tanácsadással segíti a gazdákat. A rimaszombati találkozón a módosított földbérleti törvény volt a fő téma. Jó reggelt kívánok a tartalomból! Sok vér, harag és fájdalom, 50. napja tart Ukrajnában a háború. Kenyérellátás kérdőjelekkel, csak átmeneti megoldást nyújt a pékek és kereskedők megállapodása. Ukrán menekültek a csalló közben rugalmasságukról tettek tanúbizonyságot az iskolák. Ötvenedik napja tart Ukrajnában a háború, miután az orosz csapatoknak a fővárost nem sikerült elfoglalniuk, az ország keleti térségeire összpontosítanak. A leghevesebb harcok helyszíne Mariupol.
Jó reggelt kívánok! Mai témáinkból röviden. Több pénz a nyugdíjasoknak, 150 euróval toldja meg az idei 13. havi járadékot a kormány. Több spórolt pénz, kevesebb térítetlen kiadás, kedvezőbb anyagi helyzetben a háztartások. Vaddisznó kilövésért pénzjutalom, a cél a sertéspestis megfékezése. 150 euró egyszeri juttatással toldja meg az idei 13. havi járadékot a kormány. A kiegészítő támogatásra minden nyugdíjas jogosult. Jó reggelt kívánok! Hírösszefoglalónkat ma is a főbb témák ismertetésével kezdjük. Magasabb bérek, élénkülő fogyasztás. Szebb napokat jósolnak a dolgozó lakosságnak az elemzők. Mesterséges intelligencia az oktatásban. Új lendületet adhat az iskoláknak a szeptemberben induló projekt. Kötelező gépjármű biztosítás igazolása, a jövőben elektronikus formában. Szebb napokat jósolnak a dolgozó lakosságnak az elemzők. Az országos átlagbér hamarosan eléri az 1600 eurót. Az infláció lelassul, a fogyasztás felélénkül. Jó reggelt kívánok! Mai témáinkból röviden. Elemzők az állami költségvetésről. Rövid távon teljesíthetők a célkitűzések. Helytörténészek országos találkozója. A Csemadok történetek megírását szorgalmazták a résztvevők. Betlehemi csillag. Megkezdte hagyományos adventi turnéját Szarka Gyula és zenekara. Kivitelezhetőnek és a hiányleforagás szempontjából is alkalmasnak találják a 2025-ös állami költségvetést az elemzők. Felrólják viszont a kormánynak, hogy a kiadási oldalon keveset spórol. A bevételnövelés fő eszközének az áfaemelést tartja. Fiktív számlán magasabb tandíj. A javasolt reform veszélyeire figyelmeztettek a magániskolák. Hogy ne vesszen el a hangunk, önálló választási körzet létrehozását szorgalmazzák a településvezetők. Szület a Tokai borvidéken, szép borokkal kecsegtet a 2025-ös év. Üdvözlöm Önöket! A parlament 39. ülésén a 7 javaslatot tartalmazó iskolatörvénycsomag is nagy figyelmet kap. Az ágazati minisztérium egyes egyházi, illetve magániskolák normatív támogatását kurtítaná. Az érintett intézmények tiltakoznak. Opäť máme za sebou týždeň plný pekných a pozitívnych správ. Poďte si pozrieť ich výber. Vítajte pri správach bez kravaty. Naučíme sa pri varení neprodukovať žiadny odpad. Navštívime netradičnú škôlku pre psov a s domorodcami v Bolívii privítame ich nový rok. Vo svojich 15 rokoch odišiel na stáž do kuchyne v Amerike a odvtedy sa nezastavil. Kuchár Filip Ondrušek cestuje a pritom varí po celom svete. Už v mladom veku pôsobil v mnohých michelinských reštauráciách. Myslí si, že slovenská gastronómia sa ešte má kam posúvať. Вітаємо вас у національних новинах українською мовою. Звертаємось до вас із Кошицької телевізійної студії. В університетській лікарні Луї Пастера в Кошицях створили Український центр допомоги біженцям. Центр з каретою швидкої допомоги знаходиться в павільйоні здоров'я на території лікарні на вулиці Ростиславова.
Вітаємо вас в українських новинах. Звертаємось до вас із Кошицької телевізійної студії. У новому центрі підтримки Тернавська архієпархіальна благодійність допомагає людям з України, які знайшли тимчасовий притулок у Тернаві. Вони допомагають їм зорієнтуватися в чужому середовищі, спілкуватися з установами, знайти роботу, влаштувати дітей у школи, вирішити питання проживання. Словацька католицька благодійна організація підготувала проєкт відкриття 25 таких центрів підтримки. Їхня діяльність поки планується на рік. Ресурси в обсязі 2,5 мільйони євро надала мережа національних благодійних організацій із країн Caritas International.